No keď sa bavíme o úzkosti a o príznakoch úzkosti, tak hovoríme o všetkých ľuďoch, lebo úzkosť je proste emócia a schopnosť prežívať ju je nám daná a úzkosť, keď sa vlastne vyskytne. To bol Mark, to čo si dával tie kávové klistýry. Povedal, že crossfit je, čo sa crossfit games týka. Vec cez letnú prípravu kúpiť si pesáč a bulharský tríburus. Ja. Ahoj, vítam ťa pri 6. epizóde toho Najviac Fitness podcastu, kde sa dnes budeme baviť o psychickom zdraví z MGR Katarína Durkáčová. Katka je psychologička a psychoterapeutka, tak, presne tak. Zároveň tu máme aj Lenku, pretože v prvej časti tohto podcastu sa budeme baviť o spojení výživy a psychického zdravia a v druhej časti sa preberieme s Katkou témy, ako je napríklad burnout v práci alebo v škole. Pozrieme sa na úryvok z knihy Ako dobehnúť mozog a ako môže byť benefičná aerobná aktivita na naše psychické zdravie a pozrieme sa aj napríklad na rozdiel medzi psychologom a psychoterapeutom a čomu konkrétne sa Katka venuje. Takže poďme na to. Začneme v podstate takým krátkým predstavením. Povieme si, kto Katka vlastne je, ako sa vlastne poznáme. Katka je z Prešova a ty vlastne pôsobíš v Prahe. Študoval si v Brne, poznáme sa cez svojho brata Jožka, s ktorým som hral basket a plejko, takže s ním sa poznáme s tebou. A pred 4 rokmi, vlastne počas covidu, si založila Instagram Nevieš hlavu, kedy si prešla zo štátnej sféry do tej súkromnej a začala si pracovať, dá sa povedať, ako sama na seba. Oprav ma, ak sa mýlim. Presne tak. Dobre, takže takto v krátkosti. A začal by som rovno tým, že sa pozrieme na psychiku a výživu. Ak by ste chceli kedykoľvek niečo dodať, kľudne ma stopnite, ale pozrieme sa vlastne v prvej časti na tému, ako môže psychika pôsobiť na výživu a naopak, ako môže tá výživa pôsobiť na psychiku. Ty si nám spomínala, že nie úplne sa špecializuješ na veci, ako je poruchy príjmy potravy a takto, takže sa budeme baviť skôr nejak všeobecne a v prípade, že budeš mať nejaké odporúčanie, tak nás jednoducho vieš odporučiť nejako ďalej. Začal by som vlastne tým, Lenka, ty si sa chcela baviť o výžive, takže prečo? Ja som taký ten typ človeka, ktorého strašne baví a vzťahy, vzájomné prepojenia, čo s čím, ako všetko súvisí, ako čo na všetko vplýva. Toto je presne jedna z tých vecí, že ako vie psychika vplývať na výživu, a to je taká tá dvojsmerná cesta, ako potom výživa na tú psychiku. A mne sa veľmi páčilo, v jednom podcaste si spomínala, že kým sa u človeka, alebo odkedy sa prejavia u človeka nejaké prejavy úzkosti a kým príde na tú reálne terapiu, že to trvá niekoľko rokov. Tak je. Je to tak. A mňa na tom zaujalo vlastne to, že tak mi vtedy ako keby došlo, že veľa mojich klientov možno práve sú na tej ceste, lebo keď si to tak zoberiem, že práve nejaké to všeobecne duševné ochorenia, ale povedzme aj nejaký stres alebo úzkosť vedia vplývať na tú výživu v zmysle, že netráví mi, asi mám horšie voľby vo výžive. Potom, keď tá úzkosť opadne, tak sa prejem alebo proste nejaké také emočné jedenie, tak v podstate môže človek z dlhodobého hľadiska buď priberať alebo mať taký nevyvážený jedálniček a ako prvé kvázi osloví mňa ako výživového poradcu. A možno mu nie úplne dôjde, že má osloviť vlastne psychoterapeuta alebo psychológa. Stretla si sa s takým niečím? Že vyslovene prišiel za tebou človek, ktorý mal aj nejaké problémy vo výžive a nie priamo Ešte bola možno... prvou voľbou, tak by som to možno skrátil. Nie, prvou voľbou som nebola nikdy. Myslím, že ani keď ľudia riešia iné veci, nielen výživu, tak psychoterapeut nebýva prvou voľbou. To vlastne vieme, že nebýva. Na to máme dáta. Fakt trvá to dlho, než ľudia prídu, než vyhľadajú niekoho, než im vôbec dôjde, že to môže byť psychické. Často navštevujú iných zdravotníkov, iné odbornosti. Idú najprv za neurológom, trebárs, lebo sa im krúti hlava, alebo idú za srdciarom, lebo majú bušenie srdca, alebo na gastro, lebo im netrávi, boli ich brucho, alebo majú prújmy. Hnačky, áno, ďakujem. A vlastne až po rokoch sa dostávajú k terapeutovi alebo psychiatrovi. A keby si tak vedela povedať nášmu publiku, ako sa môže prejaviť taká úzkosť? Lebo ty si mne sa to veľmi páčilo, minule taký post na Instagrame, ako si... to bola nejaká pesnička na Backstreet Boys, tuším. A že ako vie vyzerať teda úzkosť a tam bolo presne, že prerušovaný spánok, tráviace problémy, iritabilita a podobné veci. Máš aj taký nejaký sumár pre ľudí, ktorí to možno teraz počúvajú, pozerajú, že možno by mi tak došlo, že aha, možno predsa len hovorí o mne?
No keď sa bavíme o úzkosti a o príznakoch úzkosti, tak hovoríme o všetkých ľuďoch, lebo úzkosť je proste emócia a schopnosť prežívať ju je nám daná a úzkosť, keď sa vlastne vyskytne, tak nie je problém. A ona často so sebou nesie nejaké telesné príznaky, lebo je veľmi spojená s tým telom. A to býva to, čo si vlastne pomenovala, že sa nám horšie spí, alebo že sa nám zvýši tep, zvýši sa nám vlastne činnosť srdca, začneme sa potiť, trasieme sa, možno máme pocit na omdlenie, toho je strašne veľa, potíme sa, čo ešte, trávi sa nám zle, že vlastne nemôžeme stráviť veci, že nám v žalúdku dlho ako keby ležia, alebo nemôžeme jesť, lebo máme strašne nervózny žalúdok. To je hrozne veľa. A tieto symptómy vlastne niekedy sa stávajú chronickými alebo sa prehlbujú, keď ľudia vyslovene už majú úzkostné ochorenie nejaké, ktoré je vlastne spojené s tým, že tá úzkosť sa neobjavuje v bežnej miere, v bežnej frekvencii a bežnej intenzite, ale už je príliš častá, príliš silná a zasahuje tomu človeku do života a často sa objavujú aj vlastne problémy s trávením a s výživou. Mňa by zaujímala taká malá vsúka. Ak niečo tohto typu začneš riešiť, je nejaký time frame, že ako to približne dlho trvá, alebo je to fakt, že veľmi individuálne? Alebo sú nejaké odporúčania, napríklad, ak sa do 2 mesiacov niečo nezmení, tak sa to rieši už ináč, alebo... No je to tak, ako hovoríš, že to je individuálne. Ale samozrejme sú nejaké... My vieme, ako najčastejšie dlho trvá terapia, keď majú trebárs ľudia, ja neviem, OCD alebo sociálnu fóbiu a tak. K tomu sú nejaké dáta, ale je to strašne individuálne aj tak. Ťažko povedať, ale väčšinou, keď sa ma klienti pýtajú, ako dlho budem dochádzať do terapie, moja odpoveď je mesiace, roky. Bohužiaľ. Alebo Bohu vďaka. OK, aby som sa posunul k tretej otázke, ak môžem. To znamená, že ako s tým pracovať, čo je to prvý krok a skús to ty sformulovať asi trošku lepšie. Prvý krok, ak som to správne teda pochopila, by bolo vôbec si uvedomiť to, že mám teda nejaké tie emócie, že tu sú a niečo s nimi viem robiť, viem ich nejak spracovať a to si mala aj tak pekne vysvetlené v TED Talku v jednom, ktorom si bola. A mne sa to strašne páčilo, ako si opisovala, že práve 25% všetkých emócií sú tie negatívne a že sú súčasťou a že treba vedieť s nimi robiť a netreba ich úplne vytlačovať zo života. A mala by si aj nejaký taký hrubý návod pre bežných ľudí, ktorí možno ešte nie sú v terapii, ale len teraz sa nad tým tak zamýšľajú, možno majú práve nejaké tie úzkostlivé prejavy, ako s tým pracovať. Naschvál nepoužívam slovo bojovať, ale pracovať. Som sa už od teba naučila. Sympatické. Záleží, či sa pýtaš na ľudí, ktorí majú dojem, že už majú problém, alebo proste ľudia, ktorí ešte tak bežne. Ono je tam asi taká tenká hranica, že kedy už teda by to trebalo riešiť, asi sme opoľali preventívne, skôr je lepšie ako neskoro. Ale možno teraz sedí niekto doma a si hovorí, že ja mám prerušovaný spánok a sem tam nie mi úplne dobre trávi, cítim stres tej práce. Sú na to asi, predpokladám, nejaké individuálne techniky, alebo je na to také všeobecné doporučenie. Tak, každú hodinu urob 5 nádychov a... Kapustný list. A dobre bude. Keď sa bavíme o bežnej úzkosti alebo bežných negatívnych emóciách, tak tam je samozrejme veľa spôsobov, jak k tomu pristúpiť a ja hlavne asi zmienim tie, o ktorých sa málo hovorí, alebo ktoré robíme presne naopak. A jeden z nich je neodchádzať od toho. Jeden z nich je ako prežiť si to. My to samozrejme ako ľudia nerobíme, lebo je to nepríjemné. Negatívne emócie sa volajú negatívne, lebo sú nepríjemné. Nie preto, že by boli neužitočné, iracionálne alebo tak, ale sú proste nepríjemné. Takže vydržať ich, byť s nimi, dovoliť si ich nechceme robiť. Ale to je presne to, čo potrebujeme robiť, lebo potom sa predĺžuje ich trvanie a nabaľujú sa na nich ďalšie emócie. Takže hlavne si to dovoliť. Úplne skvelé je, keď ich ešte vieme aj pomenovať. Ako som naštvaný, bezmocný, cítim beznádej, žiarlim, je to bezmoc, je to úzkosť, je to strach. Čo to je? To by bolo skvelé, pretože každá emócia má svoju funkciu.
a niečo sa nám snažia sa nám niečo povedať. Takže to je asi to hlavné, dovoliť si ich, nesúdiť sa za to a nechať si ich prežiť a nechať na seba pôsobiť vlastne tú správu, ktorú sa snažia priniesť a snažiť sa prísť na to, či je správna alebo nie. Úzkosť treba typicky nám hovorí, niečo sa deje, niečo nie je v poriadku, nie si v bezpečí. Nie vždycky, keď cítime úzkosť, je to pravda a práve to by sme mali skúmať, či je to tak alebo nie. Keď už ľudia majú dojem, že im to nejak zasahuje do života, tá úzkosť alebo akákoľvek iná emócia, že presne nemôžu už týždne sa poriadne vyspať alebo už niekoľko týždňov alebo mesiacov im to kazí vzťahy, že sa trebárs vyhýbajú ľuďom alebo sa nedokážu nepohádať s partnerom každý deň alebo už im to kazí zdravie fyzické, že sa presne nedokážu najesť alebo sa prejedajú alebo proste majú hnačku každý deň, tak už by som im jednoducho doporučila proste ísť za odborníkom vlastne. No ale to sa ľahšie povie, než sa robí, lebo vďaka veľa veciam vrátane stigmy ľudia sa boja samozrejme niekoho vyhľadať, ale myslím si, že je to vždycky tá najlepšia voľba, pretože my vieme, že čím dlhšie trvá, než niekto príde s nejakým problémom do terapie, tým má horšiu prognózu, bohužiaľ. Takže čím skôr, tým lepšie. Ako prebieha proces toho, že napríklad ty ako terapeut sa venuješ ty sa nevenuješ, ale ako terapeut, ktorý sa venuje poruchám príjmy potravy, tak čo je na to, že nejaká nadstavba po škole, ako špecializácia, alebo je to, že vyberiem si ten smer a držím sa viac menej toho, alebo ako prebieha ten proces, že vlastne aby som sa trošku vrátil k tej strave. Tá špecializácia nie je formálna, je skôr neformálna, že každý z nás terapeutov má nejaké skúsenosti v niečom, s niečím pracoval viacej, s niečím menej, niečomu viac ide, niečomu ide menej. Ten druh terapie, ktorý si zvolili, je viac vhodný na to alebo na to, takže tá špecializácia je neformálna. A keby som si ja ako človek mal vybrať terapeuta vlastne a nejakú jeho špecializáciu, tak sa vlastne orientujem iba podľa toho, kde už pracovala, s čím už má skúsenosti. Jasné. No a teda, keď to je tak presne, že si poviem, OK, tak idem si niekoho vyhľadať. Aký je ten proces? Idem ku všeobecnému, idem na Instagram, hľadám memečka, alebo... Na modrý koník. Ako? Spýtam sa kamošky, nepoznáš niekoho? Je tam aj nejaký taký návod, ako si nájsť toho správneho? Lebo si viem predstaviť minimálne vo výžive je to tak, že študovaný, neštudovaný, ale nie je to úplne záruka. Máme aj takých rôznych ľudí, ktorí neberú úplne komplexne toho človeka. Šarlatánov. Povedzme, tak či niečo také podobné je aj v tej psychoterapii? Mne to znie, že tá psychoterapia a výživové poradenstvo majú toto spoločné, že je strašne veľa ľudí, ktorí sa tvária ako odborníci a nie sú. A každý štát vlastne to má trochu inak. Ja pôsobím hlavne v Česku a tam som licencovaná a viem, že na Slovensku je to ešte trochu inak. A v Česku vlastne psychoterapeutom je človek, ktorý má vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa v nejakom relevantnom obore a k tomu má vlastne psychoterapeutický výcvik, takže 10 rokov formálneho vzdelania a je členom Českej asociácie pre psychoterapiu, prípadne pôsobí v zdravotníctve a má atestáciu z klinickej psychoterapie. Sú vlastne dva typy psychoterapeutov, z ktorých má človek na výber. Myslím, že na Slovensku je psychoterapia mimo zdravotníctvo postavená mimo zákon, ale stejne tu pôsobia kvalifikovaní psychoterapeuti, ktorí majú vysokoškolské vzdelanie a výcvik mimo zdravotníctvo a potom sú samozrejme psychológovia v zdravotníctve, ktorí majú atestáciu. Je to zložité a práve preto si myslím, že je aj veľa šarlatánov a že sa v tom ľudia nevyznajú. Ja by som každopádne doporučila, keď chce mať človek absolútnu istotu, tak aby si zašiel na web svojej poisťovne a našiel si tam terapeuta, alebo potom sa vydal tou ťažšou cestou a hľadal vlastne človeka, ktorý má to vzdelanie, ktoré som teraz vlastne spomenula. A nie je to ľahký proces a je veľmi mätúci. Presne, to si viem predstaviť, lebo je to také, keď tomu človek vôbec nerozumie, ani nevie, podľa čoho sa mám teda odraziť, že tak na základe čoho viem usúdiť, že je to práve ten odborník, alebo či to je niekto, kto sa hrá na toho odborníka, presne, no. Ja tu stočím naspäť na výživu, ak môžem byť ďalšie otázke. Skôr Lenka na teba a potom sa môžeme nejako baviť ďalej. Ako vplýva naopak, nie psychika na výživu, ale výživa na psychiku?
máš tú poznámku, že pravidlo 80-20, stres zo stresu a či má Katka potom možno sú nejaké skúsenosti? Tak čo som si študovala v rámci nášho sedenia, tak sú nejaké dáta o tom, že pravdepodobne tá mediteránska strava má nejaký vplyv na duševné ochorenia, respektíve na duševné zdravie ako také. A zase naopak, že vysoký príjem vysoko spracovaných potravín vedia zhoršiť to existujúce duševné ochorenie alebo byť rizikovým faktorom. Neviem, či máš s týmto nejak skúsenosť, alebo či sa to nejak tak aj rieši u vás v praxi, že vyslovene výživové doporučenia, alebo je to skôr tak, alebo skôr nie, tak. Ja dávam veľmi jednoduché výživové doporučenie, nech tí ľudia jedia zdravo. To je všetko, čo hovorím, lebo to je presne, ešte nemáme tak veľmi špecifické znalosti, mám dojem o tom, ako tá výživa vplýva. Presne tak. Že je to veľmi, ešte sme zistili nedávno, že existuje nejaký mikrobióm a nejaká epigenetika a mám dojem, že viacej toho nevieme, než vieme. Čiže, a mám dojem, že každý vie, čo to znamená. A to mi možno vyvedieš z omylu, ale že každý vie, čo by mal jesť a čo by nemal jesť. Že každý vie, že zmrzlinu radšej nie a radšej celozrnný chlieb než biely a tak. Ale to je všetko. Ja s tým vlastne viacej nepracujem, pretože sú významnejšie vplyvy, ktoré tí ľudia riešia a na ktoré ja som kompetentná riešiť. Presne inak to si krásne povedala. Ad 1, presne zdravá výživa, sa ukazuje tak všeobecne na veľa zdravotných stavov, práve tá mediteránska strava, alebo respektíve období, čiže veľa zeleniny, ovocia, celozrnné obilniny, orechy, strukoviny, semienka, čo najmenej spracované, alebo vysoko spracovaných potravín, povedzme nejak menej červeného mäsa, menej cukru, cukrových vôd. Takže áno, ono sa to tak prelíňa, samozrejme individuálne nejak upravené. A ad 2, a rozmýšľam, čo tam ma zaujalo na tom. Nie, to teraz bolo z odpovede. Hovorila o tom, že o tom veľmi nehovorím, že zdravá strava... Že je toho veľmi veľa. Respektíve, že veľa nevieme tak. Presne aj teraz, čo som si čítala, taký pekný súhrn, že tam to skúmali presne mikrobióm, mediteránska stráva, také tuky, také tuky, taký vplyv, taký epigenetika, jasné, a potom rôzne zápalové procesy a sú takí, ktorí na to odpovedajú, takí, ktorí neodpovedajú, no veľmi zložité a ukončili to tak, že aj keď to vyzerá veľmi pekne, stále nemáme zabúdať sa pozerať na celý les, aby sme sa nepozerali iba na ten jeden strom, že presne, že je to veľký komplex a sú iné veci, ktoré tam sú teda možno dôležitejšie. Takže áno, presne. Takže vieme si ňou tak doplniť tú terapiu a je to asi fajn, ale nie je to niečo, na čo by sme sa asi úplne... Keď môžem, ako riešiš ty, ak za teba príde pacient, ktorý vlastne by mal podľa tvojho názoru riešiť výživu, alebo máš pocit, že má problém s výživou? Máš nejakého externého, kam ho posielaš, alebo... Alebo si ešte nemala takú skúsenosť? Premýšľam. Vlastne mi vytalnuli na mysel iba 3 ľudia a vlastne si myslím, že všetky tie problémy, ktoré mali s výživou, boli psychologické, takže sme to proste riešili psychologicky a neposielala som ich nikam. A ja sa tu vcúcnem a mala si to naopak, že nejaký výživový poradca poslal klienta alebo pacienta k tebe? Nie, lebo sa nešpecializujem na tie poruchy príjmu potravy. Ale viem, že kolegovia, ktorí to robia, tak áno, mávajú. A hlavne najviac kolegov, ktorí riešia poruchy príjmu potravy, sú v zdravotníctve. A tam sa často tam väčšinou chodia ľudia, ktorí majú poruchy príjmu potravy a pracuje sa v multidisciplinárnom tíme. Ťažko sa dá riešiť porucha príjmu potravy bez psychiatra, bez nutričného terapeuta. Že vždycky je dobré, keď sú okolo toho človeka viacerí odborníci. Premostím na ďalšiu otázku. Vlastne na tvojom webe nevieš hlavu.cz, tak to je. Máš poznámku, že sa venuješ kognitívno-behaviorálnej terapii a vlastne máme tu poznámku, že je to, alebo KBT, teda dáme skratku, je to aj súčasťou obezitologických seminárov v strave. Tak skúsme nejako možno v skratke, že čo je to vlastne, prečo je to dôležité, prečo sa tomu vôbec venuješ a prečo je to dôležité aj v spojení so stravou. No,
KBT je vlastne smer terapie, ktorý pôvodne sa zameriaval vlastne na to, že to, čo robíme a to, ako sa cítime, je hodne ovplyvnené tým, ako myslíme a aj ako sa správame a že to je všetko ovplyvnené nejakými nevedomými procesmi. A to KBT je hodne prominentné vlastne v liečení tých poruch príjmu potravy. Trebárs aj sa vzdelávajú aj neterapeuti v tom KBT. A pretože mi príde, že je také ako priamočiare a veľmi sedí na tie problémy s jedením. Že vlastne ľudia sa tam učia identifikovať spúšťače, treba z prejedania alebo nejedenia a ako to vlastne celé súvisí s tým, ako sa cítia s emóciami, s myšlienkami. Sledujú sa tam vlastne dôsledky správania. Keď urobím toto, tak je mi tak. Keď urobím niečo iné, tak je mi inak. A príde mi to celé také ako vlastne pochopiteľné a jednoduché pre tých klientov aj vlastne pre tých poradcov. A myslím si, že trebárs v terapii obezity, že je to snáď ako najprominentnejší smer, že sa vlastne tak nejak proste špecializuje. KBT obecne je u tých zdravotníckych problémov sa využíva častejšie vlastne pre ľudí, ktorí majú vyslovene už nejaké choroby a tak. Úplne Atomic Habits kniha. Čo som teraz dopočúval, tak presne tam sa to točilo celé okolo toho, že snaží sa nájsť presne nejaký spúšťač. Ak si chceš vytvoriť nový zvyk, tak napríklad si to nejako snažiť. Čiže v podstate stačí mi za 4-hodinová kniha a to isté. Ja by som ešte k tomu doplnila takú otázku. Mňa to veľmi zaujíma, že dokáže, povedzme, človek ako ja, ktorý v živote neštudoval psychológiu, sa naučiť tú KBT tak, aby som vedela dať plnohodnotnú službu tomu môjmu klientovi vo výžive. Alebo by som mala vždy práve už spolupracovať. No samozrejme PPP áno, poruchy príjmu potravy jednoznačne, ale či napríklad takú obezitu dokáže zvládnuť ten výživový poradca alebo terapeut alebo špecialista aj sám. Asi je to možno individuálne. Záleží, čo myslíš tou službou a čo znamená zvládnuť. Či dokáže človek bez psychologickej školy alebo respektíve vysokoškolského štúdia sa tak naučiť tú KBT, aby som dokázala zmanéžovať toho obézneho pacienta napríklad a tou celou jeho zmenou. Že nielen to, že ideme, chudneme, hýbeme sa viac, jeme menej v odzovkách, ale či dokážem mu poskytnúť aj tú terapiu k tomu, tú takú kognitívnu. By som k tomu ešte dal možno trošku background. Je to podľa mňa, aj prečo sa Lenka pýta z toho dôvodu, že veľa klientov, či už osloví Lenku ako výživovú poradkyňu, alebo napríklad mňa, tak by dôverovali len tomu človeku, ktorého oslovili a v živote by nešli napríklad k terapeutovi. Ja som to dokonca stretol, neviem, či to bol tvoj klient alebo nejaký známy, že vlastne riešil cez tretiu osobu výživové poradenstvo, pretože ten klient sa bál ísť k výživovému poradcovi alebo k terapeutovi a tým pádom to riešil s Lenkou, keď si pamätám, ako s treťou osobou, aby sa dostal proste k nejakému výsledku. Takže či sa to dá takto obísť, dá sa povedať. No, kvalifikovanú terapiu pre človeka, ktorý má psychické problémy, určite nie. Mohla by si urobiť terapeutický výcvik, lebo máš asi vzdelanie, si farmaceutka, takže by si mohla urobiť 5-ročný výcvik a potom by si bola kvalifikovaný psychoterapeut. A ja si myslím, že to, čo zvládne človek, ktorý ide na nejaký seminár, ale teraz robím iba vlastne kvalifikovaný odhad, to je vlastne asi skôr otázka na teba, čo všetko by si zvládla, ale môj kvalifikovaný odhad je, že keď má niekto trebárs to školenie od STOBu, vlastne niekoľkodňové, tak on dokáže vlastne asi iba vidieť nejaké súvislosti a možno ich veľmi nahrubo vysvetliť tomu klientovi a len mu poskytnúť ten vhľad, že pozri, ono to nie je celé iba o jedle, ono je to hodne o psychike a možno by sme sa mohli pozrieť na to, ako to spolu súvisí. Ale ak by boli potrebné nejaké intervencie v zmysle zbaviť toho človeka tendencie emočne sa prejedať alebo záchvatovitého prejedania alebo toho, že on má proste úzkostnú poruchu a z toho nevie jesť alebo špatne spí a potom má samozrejme rozhodený apetít celý deň, tak to určite nie. Rozumiem. Jasne. Ale vlastne by ma to zaujímalo, či máš dojem, že sa to dá, že vlastne niekto prišiel, mal
problém, jo, že tam bolo vidieť, že to je emočný problém a či to šlo vlastne iba touto cestou. Mňa by to zaujímalo vlastne. Šlo, ale musím povedať, že to boli tak pečlivo vyberaní klienti, ktorí sa dali tak nejak zvládnuť, že som si to tak, musím zaklopať, vedela odhadnúť, že toto zvládnem, ale ako náhle tam boli nejaké červené vlajky, už sa stalo niekoľkokrát, že som odmietla, že vyslovene nie. Alebo ak to bol nejaký ťažší prípad, nazvíme to, tak konkrétne ten už spolupracoval so psychoterapeutom. Takže už to bolo fajn, už sme sa len tak nejak doplňali. Ale áno, to je presne to, že aj ako viem, keď to nemám úplne študované, to odhadnúť. Takže zatiaľ som mala šťastie na takých naozaj dobrých, alebo taký jednoznačný náhľad na to, že toto áno, toto nie a bolo to fajn, akože ten odhad bol správny. Ale presne do budúcna, ak príde niekto, kde bude tá hranica veľmi, samozrejme z mojej takej povahy skôr v rámci tej prevencie ho pošlem niekam, ako si ho nechám. Možno, že preto som mala tým pádom to šťastie, že skôr som si to tak, že skôr preč ako niečo. Tak radšej byť alibista v takom prípade asi. Hej. Akože v dobrom. Myslím si, že opatrnosť by mohla byť aj tá, že toho človeka pošleš niekam za odborníkom, aby ten odborník povedal, či má problém psychicky s jedlom alebo nie. On potom môže prísť späť a povie ti, či ako áno alebo nie. Lebo ty nemôžeš zhodnotiť, to nemáš akože, takže... Okay, tým pádom trošku sa to budem snažiť teraz wrap it up takzvané. Aké by boli nejaké red flags v tom prípade, keď by si už uvažovala, že skôr je to pacient na terapiu? Bavíme sa teraz od výživy. Čo by mali byť red flag, teraz nejaké odporúčania pre výživových poradcov, alebo dajme tomu, že z našej branže pre trénerov, že toto je red flag a radšej by som ho už mal mala na terapiu alebo k psychoterapeutovi. Red flags. Ja si Dobre myslím, že... Dobre som to naformulovala, tak. Ja ti rozumiem vlastne a premýšľam, že vlastne ich je celkom dosť, ja si neviem, kde začať. Vlastne to, čo si myslím, že by človek mohol zvonku pozorovať, by bola nejaká obsesia ohľadne toho jedla. Tak ako, že človek strašne rieši, čo je správne jesť, čo je nesprávne jesť, tam by mohol mať ortorexiu alebo minimálne nábeh na ňu, alebo by mohol veľmi riešiť u ostatných, čo ja hrozne ich za to súdiť, keď niekto je niečo, čo nie je správne podľa neho. To môže byť taký náznak, alebo keď o ničom inom nehovorí, o ničom inom nerozpráva, len koľko toho zjedol a že si to vážil, všetko si váži, nič naviac. A to neznamená, že keď niekto toto robí, tak hneď má problém, ale môže to byť náznak vlastne. Alebo keď trebárs to, ako veľmi rieši, ako cvičí, ako je, mu zasahuje do vzťahov, do práce, do zdravia. Keď trebárs, samozrejme veľmi, veľmi nízka váha, veľmi nízke BMI a môže mať problém aj ľudia s normálnym BMI, môžu mať bulimiu, aj anorexiu vlastne. Keď má človek hodne spojenú sebahodnotu s tým, ako vyzerá, že o sebe hovorí veľmi nepekne, keď priberie, ja som tlstý ako bečka, alebo ja som úplne odporný, len pretože že priberie, alebo že sa nevníma úplne presne, že má odhady, že je oveľa vlastne širší, oveľa tlstejší a každý okolo neho vidí, že to tak vlastne vôbec nie je. To sú asi tie hlavné. Dobre, takže tu máme zhrnutú prvú otázku. Druhú otázku, v podstate len zhrnieme to, čo sme si už povedali a to je, koho oslovím presne v prípade úzkosti, či idem skôr po súkromnom nejakom terapeutovi, alebo ako Lenka vravela, obvodnému. K tomu sme sa v podstate už bavili, ale skúsme to nejakou jednou vetou zhrnúť na záver, aby sme mali nejaký facit, takzvané. Jednou vetou. Keď mám dojem, že mám psychický problém, môžem ísť za praktikom, presne tak, alebo si rovno môžem nájsť psychoterapeuta niekde na webe, človek, ktorý má vysokú školu a psychoterapeutický výcvik, to sú dve cesty. OK, dobre. A poslednú vec, ktorú by som vlastne... Tak, Lenka, skôr na teba otázku. Kedy by mal výživový poradca skôr zvážiť spoluprácu s nejakým terapeutom a človeka naopak poslať už ku niekomu, ktorý rieši skôr psychické problémy ako
či si mám dať tu nejaká v oleji alebo v šťave. No, v podstate to zhrnula Katka. Presne to sú tie red flags, tie červené vlajky, že keď príliš tak to zhrniem, rieši to jedlo. Alebo mu to presne zasahuje do života, to sa mi veľmi páčilo. A vtedy je veľmi dôležité to teda vyriešiť aj so psychoterapeutom, buď v kombinácii, alebo prvé poriešiť tú akýby základné ochorenie a potom to, že či chcem schudnúť tie 2 kg do leta, do hlaviek. Máš ti ešte Lenka nejakú vsúku? Chceš si kľudne si pozri na tento. Nemám asi nič, ja som si asi všetko vyčerpala. Tým pádom môžeme prvú časť ukončiť. Máme 29 minút, čo je celkom good. Bavili sme sa o pol hodine, takže prvú časť ukončujeme týmito otázkami, týmito odpovediami. Ak niekto máte otázky na Katku, tak si pozrite ešte raz, je Instagram Nevieš hlavu. Má veľmi peknú češtinu a má veľmi dobré memečka, čo určite ocenia viacerí z nás vás. A vidíme sa pri druhej časti.